Super. Čiže môžeme sa pustiť do dnešnej téme. Čo sa týka nejakých otázok, tak potom úplne na koniec webinára. Takže tak. Dobre, takže dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway. Konkrétne ja osobne spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital už vyše 3 roky, takže celý čas som o tom študoval rôzne materiály a myslím, že mám dostatok informácií, aby som vám dnes o tom povedal viac. Najprv sa pozrieme trošku na dopravu ako takú, aké sú tam nevýhody, prečo vlastne Skyway prichádza v ten najvhodnejší čas, aké výhody nám prináša táto jedinečná technológia. Taktiež, aká je súčasná situácia, čo všetko sa plánuje v blízkej budúcnosti. No a úplne nakoniec, aké výhody to bude mať pre ľudí, respektíve aká príležitosť sa tu každému ponúka, kto sa rozhodne podporiť tento projekt. Tak poďme rovno do témy. To, že tie dopravné problémy sa z roka na rok prehlbujú, je viac menej jasné už skoro všetkým. Meškajú nám vlaky, lietadla, stále je viac aut na cestách, čiže to má za následok dopravné zápchy, problémy s parkovaním, zvýšenú nehodovosť a tak ďalej. Z roka na rok je to stále horšie, nielen v nejakých tých rozvinutých krajinách, ako napríklad v Európe, respektíve v Severnej Amerike, ale oveľa väčšie problémy sú už aj v Afrike, v Ázii a podobne. Práve preto sa nám momentálne ponúka jediné riešenie tejto zlej dopravnej situácie, a to posunúť celkovo tú dopravnú infraštruktúru na druhú úroveň, tak ako to vidíte pred sebou, kde vlastne to je jediný priestor v podstate, ktorý ešte nevyužívame, alebo niekde sú tie dráhy nadzemné, ale úplne minimálne, by som povedal. Čiže toto je cesta do budúcnosti, ako sa efektívnejšie prepravovať. Keď sa bavíme o projekte Skyway, bavíme sa o medzinárodnom projekte. Tento projekt podporujú ľudia už z vyše 200 krajín a čo sa týka toho, stále je väčší záujem a aj podpora s tým, že píše sa o tom aj v médiách, sú rôzne už aj šoty na televíznych kanáloch a tak ďalej. Stále viac je tento projekt medializovaný, aj keď je pravda, že by si zaslúžil ešte väčšiu propagáciu. Keď sa bavíme o technológii Skyway, tak určite potrebujeme zmieniť tohto pána celým menom Anatolij Edvardovič Junický, ktorý je vlastne zakladateľ daného projektu. On je jednak podnikateľ, ďalej je vedec, vynálezca a hlavný konštruktér strunovej technológii, na čom to je celé postavené. Je to veľmi významný človek, nielen v Rusku, ale dá sa povedať, že už celosvetovo. Za svoju celoživotnú činnosť získal aj viacero významných ocenení, rôznych diplomov, medailí a tak ďalej. Je držiteľom vyše 140 vynálezov a vyše 80 patentov, má registrovaných už po celom svete. Napísal aj mnoho dôležitých vedeckých prác a tak ďalej. Vedel by som o ňom hovoriť aj dlhšie, ale čo chcem spomenúť, je najdôležitejší fakt, a to ten, že on túto technológiu vyvíja už vyše 40 rokov, a to je veľmi dlhý čas a aj preto to je prepracované do najmenších detailov. Aj keď dlho tento celý projekt bol hlavne na papieri, keďže nebolo
doriešené financovanie. Pred vyše 5 rokmi sa to financovanie vyriešilo a odtedy sa tento projekt celý posúva veľmi vysokou rýchlosťou. By som povedal, že až neskutočné, ako rýchlo sa všetko vyvíja za posledné obdobie. Pre tých z vás, kto si chcete pozrieť viac informácií, či už o pánovi Junickom, alebo aj celkovo o Skyway projekte, tak dal som dole do chatu link na jeho osobnú stránku, ktorá je pravidelne aktualizovaná. Sú tam stále aj nejaké novinky a rôzne články, čiže určite oplatí sa si to pozrieť. Poďme trošku ešte aj k technológii alebo k technologickej stránke tohto projektu. Ako som povedal, je to postavené na strunovej technológii. Strunová preto, že vo vnútri sú predpäté struny. V podstate sú to oceľové lana, ktoré sú napnuté a vďaka tomu, že je tamto predpätie, tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie struny sú zaliaté v betóne, celý ten zväzok. A ten betón má funkciu toho, že sa zabraňuje rozťažnosti danej koľajnici. To znamená, že tento dopravný systém je použiteľný za každého počasia. Nevadí tomu ani poľadovica alebo snehová kalamita, ani nárazový vietor do 200 km za hodinu, taktiež vlna tsunami do 20 metrov, alebo aj zemetrasenie takmer až do 8 Richterovej stupnice. Takže to ešte spomeniem, že čo sa týka tej strunovej, respektíve tej koľajnici, tak tá je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať aj extrémne vysoké rýchlosti, kde to pri vysokorýchlostnej doprave bude 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A dokonca sa vyvíja aj hyperrýchlostná doprava, kde bude rýchlosť až vyše 1200 km za hodinu a takúto rýchlosť nedosahujú dokonca ani lietadla. Čiže tie klasické lietadla, ktoré sa používajú aj na prepravu ľudí na veľké vzdialenosti. Ešte spomeniem ďalšie veci k tej technológii. Je tam špeciálny systém proti vykoľajeniu. To znamená, že bezpečnosť je tu na najvyššej možnej úrovni. Nedá sa to ani vykoľajiť. Taktiež hlavný pohon bude zabezpečovať takéto motokoleso, ktoré vymyslel pán Junický. Dokonca má na to aj patent a celé to bude fungovať na elektrickú energiu. Tu už prichádzame k najdôležitejšiemu snímku dnešného večera a tu treba pochopiť iba jednu jedinú vec, že doteraz napriek tomu, že na tom dopravnom trhu pôsobia tisícky firiem, ani jedna firma, ani jedna jediná nezastrešuje komplexne celé to odvetvie v doprave ako takej. Tým pádom je tu medzera na trhu, ktorú práve Skyway by chcel využiť, samozrejme časom, pretože najprv sa musia postaviť trate, ale určite tu je priestor na to, aby Skyway bol do budúcna jeden z tých najhlavnejších hráčov na trhu, keď to tak vieme povedať. Čiže Skyway ide riešiť komplexne dopravu ako takú. Cez 5 rôznych typov. 4 základné sú už pripravené a plne funkčné, a to je mestská doprava, nákladná, vysokorýchlostná a taktiež aj turisticko-rekreačná, alebo inak povedané vyhliadková. Tie budú tie hlavné. Jedna z najdôležitejších bude určite mestská doprava, pretože najviac problémov v súčasnosti je práve v mestách, či už sú to dopravné zápchy, alebo spomínané problémy s parkovaním. Tieto trate sa budú stavať len na krátke vzdialenosti. Bude to v podstate hlavne ako mestská hromadná doprava, ale na tej druhej úrovni. Ale budú sa dať prepojiť aj blízko od seba vzdialené mesta. Trebárs u nás by tak mohli byť prepojené
mesta Košice, Prešov alebo Banská Bystrica, Zvolen a podobne. Maximálne do 200 km. Rýchlosť veľmi významná, až do 150 km za hodinu. V priemere bežne okolo tých 70-80 km za hodinu, čo je veľmi slušné. A čo je najdôležitejšie, to ukazuje tento maličký obrázok, že je úplne jedno, aká bude situácia na ceste, ale tí ľudia, ktorí využijú Skyway dopravu, tak sa veľmi rýchlo prepravia z miesta A do miesta B a o to vlastne ide. Skyway doprava sa dá jednou vetou charakterizovať ako najrýchlejšia, najlacnejšia, najbezpečnejšia, najspoľahlivejšia, najefektívnejšia a najekologickejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. V tej vete je povedané fakt takmer všetko a toto si stačí uvedomiť, že má to prvky až revolučnej doprave a výrazne to môže posunúť dopravu celkovo k lepšiemu. A hlavným cieľom Skyway projektu je odľahčiť dopravnú infraštruktúru, aby sme sa prepravovali rýchlejšie, lacnejšie a efektívnejšie, ako som povedal. Bude sa riešiť aj nákladná doprava, čiže časom sa možno dočkáme menej kamiónov na cestách, čo by bolo super, pretože nám veľmi brzdia osobnú premávku, ničia cesty, znečisťujú životné prostredie a tak ďalej. Tých nevýhod je viac než dosť. Ale dá sa to riešiť, vieme postaviť takéto trate nad úrovňou zeme, na tej druhej úrovni, aj na veľké vzdialenosti, pretože práve nákladné trate aj vysokorýchlostné sa budú stavať aj na veľké vzdialenosti, najprv na stovky kilometrov, neskôr aj na tisícky kilometrov. Čiže budú sa dať prepojiť aj ďaleko od seba vzdialené, či už mesta, krajiny, alebo aj celé kontinenty, Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak bude sa prepravovať takmer všetok tovar a materiál, či už sú to tuhé látky, sypké, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar a aj komplet celé palety alebo celé kontajnery. Aktuálne sa stavia v Bielorusku testovacia trať pre tú nákladnú kontajnerovú dopravu. A takéto trate sa plánujú potom vybudovať vo viacerých krajinách sveta. Rýchlosť tiež veľmi významná, až do 120 km za hodinu, no a pri tej vysokorýchlostnej to bude ešte podstatne viac, až 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Takže toľko k tomu. Štvrtým typom bude turisticko-rekreačná doprava, ktorú budú zabezpečovať takéto unibajky. Toto bol prvý dopravný prostriedok, ktorý bol skonštruovaný ešte koncom roka 2016, respektíve v priebehu roka 2016, pretože v septembri už bol prvýkrát vystavený pre verejnosť na výstave Inotrans. No a čo ešte spomeniem, charakteristiky tejto dopravy sú podobné ako mestskej dopravy. Rýchlosť do 150 km za hodinu, vzdialenosť do tých 200 km, čiže hlavne krátke úseky ponad jazera, rieky, potoky, lúky, lesy a tak ďalej. Takmer kdekoľvek sa dá postaviť takáto jednoduchá konštrukcia. Aj niekde v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, v komplexoch veľkých firiem. Bude sa to dať fakt prispôsobiť aj pre rôzne požiadavky objednávateľov. No a piatý typ je tá hyperrýchlostná doprava, ktorá zatiaľ je stále vo vývoji. Tam je to ešte otázka niekoľko rokov, čiže k tomu sa nejako nebudeme viac tomu sa nebudeme viac venovať, aspoň zatiaľ. Čo vám chcem ukázať, že keď som ja vstupoval do projektu v júni roku 2016, tak nebol nielenže funkčný, ale ani vyrobený, skonštruovaný ani jeden dopravný prostriedok.
Momentálne je situácia úplne odlišná. Všetky tieto dopravné prostriedky, ktoré teraz vidíte na svojom monitore, už sú plne funkčné. Okrem toho posledného, dokonca všetky sú už aj certifikované. Čiže ten vývoj za posledné 3 roky je veľmi rýchly, ako som už načrtol. Tamto, respektíve tieto dopravné prostriedky sú pre osobnú dopravu. Pre nákladnú dopravu sú tiež vyrobené hlavne Unitrack a Unitrans, podobne niečo ako dopravník. A momentálne sa riešia tieto Unikonty, ktoré vlastne budú slúžiť na prepravu námorných kontajnerov, kde ten jeden kontajner váži, myslím, že 30 až 50 tón. Čiže to je obrovská váha a nosnosť celej konštrukcie bude viac než vysoká. Ešte upriamím pozornosť na tento obrázok, že dokonca takéto trate sa dajú postaviť aj cez more, ako to môžete vidieť tu. Tam, kde je plitké dno a kde nemôžu byť postavené prístavy, tak sa potiahne takáto trať do širého mora a potom tie kontajnery sa dajú nakladať priamo a vykladať priamo z lode. Čiže celkovo aj tá nákladná doprava, či už to bude kontajnerová alebo iná, tak podporí nielen tú dopravu, ale aj priemysel, respektíve svetový obchod medzi krajinami. A keď sa na tento projekt pozeráme práve z pohľadu alebo z potenciálu týchto dvoch odvetví, doprava a obchod, tak to bude o obrovských peniazoch. Na tomto obrázku zase môže každý vidieť, že Skyway sa síce prioritne orientuje na dopravu, keďže rieši rôzne tie dopravné trate, na ktorých sa budú používať rôzne dopravné prostriedky, ale vyvíja sa celý rad ďalších vecí, respektíve produktov, ktoré či už priamo alebo nepriamo súvisia s tou dopravou. Budú sa budovať takéto strunové mosty, či už pre ľudí, auta, ale aj vlaky. Vyrobili takýto špeciálny dron, ktorý je svetový unikát, má nosnosť takmer 1,5 tóny, čiže dokáže zdvihnúť aj celý pilier alebo nejakú konštrukciu. A dokáže letieť vyše 3,5 hodiny, vyše 500 kilometrov. Čo sa týka vzdialenosti, čiže dá sa povedať, že je to svetový unikát a doteraz žiadna iná firma na svete nič podobné nevytvorila. Ďalší jedinečný a unikátny produkt je takéto autíčko, je to elektromobil pre zdravotne postihnutých, kde cez zadnú časť tohto vozidla vedia, respektíve ten invalid vie na svojom vozičku vojsť do auta, zacvaknúť sa za volant a môže normálne šoferovať dané vozidlo. Čiže plusstrunové ploty sa budú riešiť, rôzne monitorovacie a bezpečnostné zariadenia a tak ďalej. Tých produktov je veľa, o tom sa viete potom dočítať na internete. Ešte aby ste mali lepšiu predstavu o tom, že ako vyzerá takáto doprava v reále. Práve sú to zábery z Ekotechnoparku, kde sa postavili testovacie trate. Tá nákladná kontajnerová ešte sa tam stavia, ale väčšina už je dokončených. A práve to video, čo som dal teraz dole do chatu, tak vám ukáže už tie zábery, ako funguje táto doprava a aké výhody nám ponúka. Čo sa týka toho ekotechnoparku, ten vznikol kvôli tomu, že ak to chcú stavať po celom svete, tak potrebujú mať certifikáciu. Čiže musia dokázať, že táto technológia je plne funkčná a hlavne bezpečná. A čo sa týka tých certifikátov,
tak väčšina certifikátov už je, sú certifikované aj tie trate. Tak ako som povedal, celý projekt sa vyvíja veľmi rýchlo. Daný ekotechnopark je postavený v mestečku Marina Gorka v Bielorusku na rozlohe 36 hektárov a začal sa stavať koncom roka 2015. Čo sa týka toho, tak ten vývoj prebiehal postupne. Tu sú k tomu obrázky s tým, že najprv boli tie základné piliere osadené do zeme. Potom v novembri 2016 bol spustený ten dvojmiestný unibike, následne 14-miestný unibus na jar roku 2017, no a potom prišli aj ostatné dopravné prostriedky. Ten ekotechnopark jednou vetou sa dá vysvetliť ako také testovacie, predvádzacie, vývojové a certifikačné stredisko. Čiže tam sa odohráva ten hlavný vývoj a výskum. Čo sa mi osobne páči na spoločnosti Skyway, že pravidelne sa zúčastňuje na rôznych podujatiach, či sú to nejaké výstavy, alebo nejaké konferencie, alebo nejaké ďalšie dôležité podujatia, ktoré súvisia s dopravou. Jeden z takých najdôležitejších, alebo jedno z takých najdôležitejších podujatí je určite celosvetová výstava InnoTrans, ktorá pre koľajové systémy. Koná sa každé 2 roky priamo v Berlíne. Skyway sa odprezentoval už dvakrát na tejto výstave. Bol som pri oboch prípadoch. K tomu tiež spomeniem, že v roku 2016 ešte bol Skyway projekt alebo Skyway doprava zaradená medzi futuristické dopravné systémy, čiže ešte tomu málo kto veril, že niečo také sa môže zaviesť aj v reále, ale teraz v minulom roku 2018 v septembri už Skyway normálne figuroval medzi ostatnými verejnými dopravami. Čiže aj tu vidno ten posun. Čo sa týka toho InnoTransu, tak ešte spomeniem, že prvýkrát tam bol odprezentovaný tento dopravný prostriedok vysokorýchlostný unibus, ktorý má špecifický a výnimočný dizajn. Vyzerá skoro ako vesmírna raketa. Je to veľmi luxusný dopravný prostriedok, ktorý má vychytávky ako vyhrievanie sedadla, masáž sedadla, je tam klíma, osvetlenie sa dá nastaviť. Dokonca každý má pred sebou aj dotykovú obrazovku, čiže nebude sa nudiť, vie si tam počúvať obľúbenú hudbu alebo pozerať nejaký nový film. A tak dokonca tam je aj webkamera, čiže vie byť aj v spojení napríklad s rodinou alebo kamarátmi, treba s cestou na dovolenku. Ten vysokorýchlostný model bol vystavený vo vnútri a vonku bol tento trojsekciový unikár, ktorý sa bude používať na mestskú dopravu a tam sú miesta len na sedenie. Do každej sekcie vojde presne 6 ľudí, čiže dokopy do toho celého dopravného prostriedku tak vojde o 18 ľudí, čiže kapacita je tam presne daná. Ďalšou významnou udalosťou tohto roka bol už tradične Ecofest. Bol to v poradí už 4. ročník. Ja osobne som sa zúčastnil všetkých ročníkov okrem toho prvého, pretože vtedy som ešte nepočul o tejto výnimočnej technológii Skyway. Tí, čo sa pravidelne zúčastňujú Ecofestu, tak to vedia porovnať stále aj s tým minulým rokom, tak vždy je to veľkolepejšia akcia. A dokonca sme tam mohli zhliadnuť tento rok aj nové dopravné prostriedky, takýto Unilight, ktorý sa bude používať ako kombinácia mestskej a respektíve nákladnej a osobnej dopravy.
Takže ďalšia z vecí, čo tam bola, tak bolo to autíčko, tu je obrázok, ten elektromobil pre zdravotne postihnutých. Taktiež sme mohli vidieť v pohybe prvýkrát tento vysokorýchlostný model. A zaujímavá bola určite aj demonstrácia, kde nám ukazovali, že ako by sa riešila situácia, keby sa napríklad takýto unikar pokazil tej výške, tak prišiel z druhej strany iný, spojili sa podobne ako vagóny a ten, čo bol funkčný, tak odviezol vlastne ten pokazený do najbližšieho depa, respektíve servisného centra. Takže takto to funguje úplne jednoducho. Čo sa týka ľudí, ktorí stoja za týmto projektom, tak samozrejme, že vedúcou osobnosťou je pán Junický. Ja som veľmi rád, že som už mal viackrát česť sa s ním aj osobne stretnúť. Konkrétne to už bolo 5-krát. Veľmi príjemný pán a charizmatický človek. A hlavne človek s veľkým srdcom. On všetky tieto veci nerobí kvôli sebe alebo kvôli peniazom, ale kvôli ľuďom a kvôli našej planéte. Pretože mu záleží na tom, aby sme tu mali lepšiu dopravu a taktiež to je riešenie situácie na Zemi, čiže vybudovať lepšie fungujúci dopravný systém alebo infraštruktúru, ale má aj vyššie ciele a to je vesmírny projekt, kde by chcel jednak riešiť bezraketové osvojenie vesmíru, ale taktiež aj vývoz škodlivých odpadov do vesmíru, kde sa to potom bude všetko likvidovať. Takže toľko k nejakým ďalším veciam. Poďme na ďalšie výhody. Neviem, či ste všetci postrehli, že každú koľajnicu vieme využiť z oboch strán, pretože sa používa závesný systém a návesný. Je to zo spodu zavesené na tej koľajnici, z vrchu je to tam položené, čiže to je super vec, že vlastne každá trať vie byť využitá dvojnásobne, tým pádom je tu úspora nákladov, vyššia efektivita a je to veľkou konkurenčnou výhodou oproti všetkým dopravným systémom súčasnosti, pretože nikto nič podobné zatiaľ nevyužíva. Čo tu chcem tiež spomenúť je, že je dôležitá aj nadväznosť na súčasné dopravné systémy, čiže vôbec to nie je o tom, že príde Skyway a o 10 rokov už tu bude len Skyway a žiadna iná doprava. Budeme tu mať aj auta, autobusy, vlaky, električky, metro a ďalšie dopravné prostriedky, ale kľúčom je to všetko dobre poprepájať. Napríklad môže byť trasa z letiska do centra mesta takýmto Skyway dopravným prostriedkom alebo traťou a potom z toho centra už ten človek sa napríklad vo veľkých miestach vie prepravovať aj metrom alebo nejakými autobusmi a podobne. Ešte som nepovedal, že celý ten systém je plne automatizovaný, to znamená, že tam nebude vo vnútri sedieť ani žiaden šofer a to je ďalšia úspora značných nákladov každý rok. Keď som spomínal, aké všetky výhody to ponúka, hlavne čo sa týka nejakého toho počasia alebo klímy, tak toto najviac zaujalo celý arabský svet, pretože oni tam majú veľmi drsné podmienky, samé púšte a polopúšte. A dôležité ale pre nich je, že vedia postaviť takéto trate dokonca aj na púšti. Nie je potrebné ani budovať inžinierske siete, všetko je zakumpované priamo v tej koľajnici a preto všetky krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou figurujú ako mi to vypadlo, tú skratku, nie je to podstatné, ale je to 6 krajín, ako je Bahrajn, Kuwait, Katar, Oman, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Práve posledné dve menované krajiny, čiže Saudská Arábia a Emiráty,
majú veľmi veľký záujem postaviť takéto tráte a využívať ich potom stále vo väčšom meritku. A práve Emiráty sú naklonené veľmi tomuto systému novému, inovatívnemu a už sú podpísané viaceré kontrakty, respektíve projekty adresné cielené. A v Emirátoch sa práve dokončuje prvá testovacia trať 400-metrová, kde potom prebehne komplet testovanie, následne certifikácia a potom sa pôjde už aj stavať v reále. To, že to je ekologický projekt, som už tiež naznačil. Čo je však dôležité, Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. To znamená, že nijako nebude znečisťovať to životné prostredie, dokonca sa dá postaviť aj v chránených územiach, či to bude niekde v horách alebo v korite nejakej rieky a podobne. Vôbec tým nie je problém. Ak si odmyslíme celú tú konštrukciu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čo sa týka bezpečnosti, tak bezpečnosť tu bude na najvyššej možnej úrovni. Bavíme sa doslova o nulovej nehodovosti. Dokonca v porovnaní treba s automobilovou dopravou, ktorá je samozrejme najnebezpečnejšia, tak bude Skyway až 10 000 krát bezpečnejší, a to hlavne z troch dôvodov. Respektíve kvôli tomu, že tam je špeciálny systém proti vykoľajeniu, tak už len to zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. Ale hlavným dôvodom bude to, že je tá celková doprava posunutá na tú druhú úroveň. Vďaka tomu, že to bude nad zemou v rôznej výške, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. A tam sú tri dôležité faktory alebo dôvody. Poprvé, nehrozí žiadna zrážka so súčasnými dopravnými prostriedkami, ako sú vlaky, električky, auta, autobusy a tak ďalej, pretože všetko bude fungovať pod tým, čiže nemôže sa to zraziť. Taktiež nehrozí zrážka ani so zvieratami. Zvieratá tiež chodia len po zemi a keď budú nejaké vtaky, tak tam budú rôzne rušičky a podobne, čiže ani nehrozí zrážka s nejakými vtákmi. No a tretia vec, sú vylúčené aj zrážky s chodcami, čiže nami ľuďmi, pretože ľudia tiež zatiaľ chodia len po zemi a tým pádom nebudú v ohrození života. Práve to je jeden z cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať nepríjemné štatistiky, či už úmrtí, alebo nejakých trvalých následkov kvôli rôznym dopravným nešťastiam a katastrofám. Napríklad podľa štatistiky najnovšej, tak na cestách pravidelne zahynie už vyše 1,5 milióna ľudí, a desiatky miliónov majú rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nehodám a katastrofám. Takže je tu čo riešiť a ak sa Skywayu podarí zachrániť 100, 200, 300 tisíc ľudí, tak to budú veľmi pekné čísla. Čo sa týka už konkrétnych projektov, tak celkovo projekty sú rozpracované po celom svete, vyše 200 projektov, takmer, dá sa povedať, že myslím, že na všetkých kontinentoch, okrem Antarktidy, tam sa zatiaľ neplánuje výstavba, aj keď postaviť sa to tam dá. Napriek tomu, že sú tam extrémne mrazy, tak tieto trate sa dajú postaviť v miestach od plus 70 stupňov do minus 70, čiže aj v extrémnych horúčavách, ale aj mrazoch opačne. Čo sa týka výhod tohto dopravného systému Skyway, tak veľmi nízke náklady na výstavbu, aj prevádzkové náklady sú nízke. Celý ten systém je plne automatizovaný, ako som spomenul,
žiadne negatívne vplyvy na človeka, veľmi vysoká rýchlosť. A tiež dôležitý je posledný 12. bod, a to je rýchla návratnosť investície. Keď sa bavíme konkrétne o nejakých číslach, tak mestská trať by mala byť vlastne navrátená, alebo dobrá návratnosti len nejaké 3 roky. A pri vysokorýchlostnej trati by to malo byť nejakých 7 rokov, čo sú veľmi dobré doby návratnosti. Ak to porovnáme treba s výstavbou diaľnic, železníc alebo aj takého metra, kde sú doby návratnosti 15, 20, 30, 35 a niekedy aj viac rokov. Čiže to je jeden z hlavných dôvodov, prečo je tá dopravná infraštruktúra v takom zlom stave a prečo sa tie problémy z roka na rok prehlbujú. Jednak je to neefektívna výstavba, či už diaľnic podobne predražené a mnohé krajiny si to preto nemôžu dovoliť. Ale Skyway bude najlacnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená, a hlavne tá návratnosť bude veľmi rýchla. Tu je jeden z projektov, ktorý sa ide riešiť, a to konkrétne líniové mestečko priamo v Abu Dhabi, kde majú takýto pušný ostrov, celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to jednak bude všetko navzájom poprepájané v rámci ostrova, ale aj s pevninou. Dokonca tie prestupné stanice budú aj polifunkčné budovy, čiže tam sa bude aj bývať a to bude ďalší príjem pre firmu. Tie líniové mestečka sa dajú povedať, že sú to aj ako také inteligentné mesta alebo smart cities, kde bude prevládať zeleň, príroda, a pre pána Junického je podstatné, aby sa človek naspäť vrátil viac k tej prírode. Čiže aby sme nebudovali len tie asfaltové cesty a kadejaké mrakodrapy, ale skôr niečo takéto, ako je na tomto obrázku. Čo sa týka konkrétnej situácie v Emirátoch, tak tam už sú podpísané prvé projekty, kontrakty. Ide sa staviať 15-kilometrový mestský úsek priamo v centre Dubaja, ako náhle sa dorieši certifikácia na podmienky v Emirátoch, tak už nebude nič brániť k tej reálnej výstavbe, za čím sa vlastne najviac čaká a čo bude určite úplne prelomové, či už pre firmu, alebo celkovo pre tento projekt. Čo je dobré, že v Emirátoch to podporuje priamo ten najdôležitejší človek z danej krajiny, tento pán celým menom Mohamed bin Rashid Al Maktoum, má 5 mien. Čo je dôležité pri jeho osobe spomenúť, že jednak je to jeden z najbohatších ľudí na svete a je viceprezidentom krajiny, zároveň premiérom a aj vládcom Emirátu Dubaj. Čiže fakt jeden z tých úplne najdôležitejších ľudí a jemu sa veľmi páči tá Skyway doprava, už to dokonca majú označené aj vlastnými značkami a volajú to Skypods, čiže tie dopravné prostriedky. To, že sa ide stavať v Emirátoch, už je viac menej isté, už to bolo aj medializované v rôznych novinách, časopisoch, ale aj cez sociálne siete, sociálne médiá. Čiže tu sú nejaké zábery z inovačného centra, kedy som tam bola ja osobne tento rok v máji. Odtedy sa tam dosť veľa vecí zmenilo, možno budem mať aj aktuálne fotky behom najbližších dní, pretože bol tam jeden z mojich ľudí a má mi poslať úplne čerstvé materiály, takže potom o tom budem určite informovať. Čo je dôležité, že sa tam stavia tá testovacia trať 400-metrová, kde sú aj dve stanice, čiže bude to plne funkčné a tam sa vykoná aj certifikácia. V tom Šaržah, ktorý je Emirát vedľa Dubaja, tak sa stavia aj takýto ekodom pasívny. A to bolo výnimočné, že vlastne na to potrebovali povolenie
a nakoniec sa to podarilo vybaviť. Tu je ešte taká koláž, ako bude fungovať alebo vyzerať to inovačné centrum a po bokoch je už realita, ako sa to všetko stavia. Čiže toľko k tomu. Poďme teraz ešte k nejakým tým certifikačným veciam alebo dôležitým dokumentom. Jeden z nich je určite tento, ktorý teraz máme pred sebou a to je strategické uznanie priamo od ministerstva dopravy Ruskej federácie, že Skyway technológia je inovatívna. Tento dôležitý dokument, ktorý veľmi pozdvihol, čo sa týka hlavne dôveryhodnosti daného projektu, tak získala spoločnosť Skyway vo februári roku 2016. Spoločnosť Skyway je držiteľom viacerých významných certifikátov, či už je to ISO 9001, ISO 14001 alebo ISO 40001 a aj ďalšie. No a veľmi dôležité boli už aj certifikáty pre jednotlivé dopravné prostriedky, či už ten dvojmiestný unibike alebo 14-miestný unibus. A tieto dva dopravné prostriedky boli prvé ocertifikované a stalo sa tak 15. decembra roku 2017. Doteraz sme sa na celý tento projekt pozerali hlavne z hľadiska cestujúcich zákazníkov, respektíve čo to prinesie planéte, aké výhody a podobne. Ale teraz už prichádzame k tej poslednej časti, verím, že najzaujímavejšej, kde každý má možnosť, keď vidí ten potenciál a chce sa na tom spolu podieľať, tak každý má možnosť finančne podporiť tento skvelý projekt, zakúpiť si podiely danej spoločnosti a do budúcna z toho dlhodobo profitovať. Čo sa týka toho, je to spravené cez systém crowd investingu, čo je vlastne kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Ako som povedal, je to jedinečná príležitosť, ktorá viac menej možno prichádza raz za život a práve jedinečná je v tom, že je otvorená širokej verejnosti. V minulosti už boli rôzne zaujímavé ponuky, ale väčšinou nie sú dostupné pre úplne bežných ľudí. Takže v tomto je Skyway veľmi jedinečný a ja som rád, ako to je celé nastavené, pretože to, že tu Skyway bude, je viac menej už isté. Otázny je presne ten čas, že ako rýchlo sa to všetko dokáže zaviesť na ten trh v doprave, ale to je jediný ešte otáznik, ktorý treba vyriešiť, by som povedal. Čo sa týka tých podielov, tak predávajú sa rôzne balíčky. Jednak sú špeciálne ponuky, napríklad investuje sa 3x po $1000 alebo 2x $300. S tým, že momentálne sme už na konci 13. etapy, stále to síce je startup fáza, čiže tá prípravná fáza pred vstupom na ten hlavný dopravný trh, ale už sa začne 14. etapa a potom už len 15. a celkovo je vymedzených tých 15 etap a potom sa to uzavrie a už nikto sa nebude môcť zapojiť za takýchto podmienok do tohto zaujímavého projektu. Čiže je na každom, či vidí ten potenciál, či chce sa zapojiť a ak áno, tak či už vie využiť tie špeciálne ponuky, alebo potom sú dve hlavné cesty vstupu do projektu, cez splátkové programy alebo cez jednorazové. Čo sa týka tých splátkových, veľká výhoda je tá, že netreba zainvestovať celú sumu, ale spláca sa to v mesačných splátkach, ktoré sú po dobu 10 mesiacov, čiže necelý rok. Sú tu rôzne možnosti, čo sa týka výšky mesačnej splátky. Začína to od sumy $25, čo si podľa mňa môže dovoliť fakt takmer každý. Je to nejakých 23 eur, takže preto je to tak nastavené, že ľudia, ktorí nemajú vysoké príjmy, tak sa vedia zapojiť.
Samozrejme je lepšie mať viac tých podielov, ale to každý musí uznať sám za seba, koľko je ochotný a schopný do tohto vložiť svojich peňazí. Čiže ešte vymenujem tie základné balíčky, tieto 4, tak 25 mesačne, $50 mesačne, $100, $200 alebo $200. Sú pripravené aj väčšie balíčky pre väčších investorov, $500 mesačne, $1000, 2500 alebo aj $5000 každý jeden mesiac. Samozrejme, že platí, čím vyššia je investícia, tým vyššia je zľava. Poďme sa ešte pozrieť na tie konkrétne čísla. Zvyknem rozoberať tento balíček $200, ktorý stále patrí medzi najviac predávané na Slovensku. Takže splátka je $200 mesačne po dobu 10 mesiacov, dokopy tým pádom celková výška investície je $2000. Ako náhle to ten investor splatí, tak získava 72 tisíc podielov. S tým, že každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Myslím si, že je zaujímavý biznis kúpiť niečo za $2000, aj to na splátky, a potom mať hodnotu minimálne 72 tisíc a neskôr aj viac. Čo sa týka toho, je tu uvedené ešte číslo 36, to je diskont, koeficient alebo zľava. Ten vyjadruje, koľkokrát lacnejšie vieme kúpiť každý jeden podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže tu pri tomto balíčku je to až 36-násobná zľava. Nie 36%, ale 36 násobok, čiže 3600%. Je tu ešte jedna zaujímavá možnosť, a to získať bonus až 2000 podielov, a ten sa dá získať úplne jednoducho, ak sa prvý mesiac zaplatí dvojitá splátka, čiže namiesto $200 sa dá $400, tak potom ten investor získa 2000 podielov naviac k tomu, čiže dokopy by mal 74 tisíc podielov a diskont by bol 37, čiže 37 násobná zľava. Verím, že je všetko jasné, ak náhodou nie, tak bude priestor na otázky úplne na konci už o chvíľku. Poďme teraz k jednorázovým programom, ktoré sú prioritne určené pre veľkých investorov. Začína to od sumy $25 000 jednorazovo, $50 000, $100 000 alebo aj $150 000 jednorazovo. Ale sú tu dostupné aj menšie balíčky 3500, 2500, 500, 350. Čiže každý si vie vybrať tú svoju výšku investície, ktorú by chcel zrealizovať. Poďme ešte k číslam, respektíve k garanciám a istotám, lebo to veľmi zaujíma ľudí. Aj keď na druhú stranu dnes na 100% isté nie je asi fakt nič, ale určite to zabezpečené je už len tým, že duševné vlastníctvo spoločnosti bolo ohodnotené na sumu $400,8 miliardy, a presne toľko je aj podielov. Čo sa týka toho, tak všetko je legálne a právne podchytené. Sú tu tri dôležité zmluvy: klientská zmluva, konvertibilná a aj investičné memorandum. A tam sú všetky tie právne veci podchytené. Kupujú sa priamo podiely spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže my sme priamo v podstate spolupodielníci v danom holdingu, čiže máme priamo majetkovú účasť v spoločnosti Skyway. Čiže sme spoluvlastníci danej technológie, všetci, čo prispievame na tento výnimočný projekt. Nominálna hodnota, to som hovoril, $1 za každý jeden podiel. Investor je zapísaný do registra všetkých investorov. Tento register nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale samozrejme, že je v súlade s britským právom. Momentálne je zapojených už vyše 500 000 ľudí z celého sveta a toto číslo každým dňom rastie. Toľko k tomu, myslím, že stačí, a už úplne posledný snímok dnešného večera, a to je to, že
vždy je najvýhodnejšia investícia v tej startup fáze, čiže pred tým hlavným vstupom na trh, kedy ešte spoločnosť nie je dostatočne známa, a to platilo pre všetky tieto spoločnosti, ktoré pred sebou vidíte. Momentálne sú to doslova finanční giganti, čiže najúspešnejšie firmy na svete v súčasnosti, ale aj oni raz začínali, či to je Google, ktorý fakt, že má šialené obraty dnes, a napríklad investícia v malej sume za 16 rokov priniesla obrovské zhodnotenie. Podobne je to aj pri spoločnosti Apple, ktorá vznikla v roku 1976 a má troch zakladateľov. Jeden z nich bol chlapík menom Ron Wayne, ktorý hneď po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel za vtedajších $800. Bohužiaľ asi to nebolo úplne jeho najvydarenejšie rozhodnutie, pretože ten jeho podiel má momentálne hodnotu už vyše 55 miliard, myslím, že je to okolo až 70 miliard, čo sú obrovské peniaze, ale on samozrejme z toho nemá už nič. Čiže je na každom z nás, ako vníma celý tento projekt, celú túto myšlienku, či vidí v tom potenciál, pretože každý si je strojcom svojho šťastia a osudu a je len na vás, či uvidíte ten potenciál a rozhodnete sa podporiť tento projekt a budete chcieť z toho dlhodobo profitovať. Čiže to je z mojej strany ten základ, čo som vám chcel dnes odovzdať. Verím, že to bolo zaujímavé. Teraz je priestor pre otázky. Viem, že tam jedna bola na začiatku ohľadom asi podpory. Je to skôr otázka, čo sa týka na technický webinár, ale čo viem, tak pán Mali zatiaľ nerieši podporu a teraz sa treba obracať na Igora Lučeviča, ktorý vlastne pôsobí v Rusku. On je veľmi, veľmi šikovný a kompetentný človek, čiže vo veľa veciach vie pomôcť a poradiť. Takže na ňo by som sa ja osobne obrátil, ak treba niečo riešiť. Ale k tomu podrobnejšie už potom skôr asi na tých technických webinároch treba sa pýtať aj priamo pána Solára. Takže toľko k tomu. Ak nie sú žiadne otázky, tak to je z mojej strany fakt všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Prajem všetkým ešte pekný zvyšok dnešného večera.